Čaute ľudia, vítam vás tu Dominik pri našom ďalšom videu a ideme natáčať World of Tanks s môjim trojkovým tankom. No. Mal som dva účty, len prvý mi zrušili, neviem prečo, mal som tam šeskový tank. Neviem, myslím, že tento šeskový, ale bol šeskový, nie trojkový. A ďalší aj druhý mi zrušili, neviem tiež prečo, mal som tam 5-kový tank. Tak, mám tu tretí účet, dúfam, že ten mi nezrušia. A máme tu... skoro. Škoda. Do ritu. Jajaj, jaký trstný je. Len kde zmizol? Poď tam zmiznú. Potom, že do mňa strieľajú a ho nevidím. Kde si? Tam si. Pil si, nepil si, debil si. No. Jaj, bože, furt mi zmizne. Hajzel. A takú bachu, že aj strom padol. A ďalší. Ježiši, som slepý. Konečne. Ešte jedna. Škoda. A už strieľajú. To čo bolo? Ty kokos, jak som sa lakol. Ty vole, to čo bolo? Ty vole. No. A kde sú? A tam je. Neprošla. Divné. No, pekná. Ešte 33%. Musíme ho zložiť. Prehrávame 10-9. Však sme vyhrávali. Konečne. 10-10. Kde zmizol ten hajzel? Aspoň jedného. Ja som to myslel. Ty vole, do prčíc. Do chudiny. Pík. Ježiši. Jaj, bože. No čo? A idem na ďalšiu, nebudem to sledovať. Vidím ma to. Boha. Bylo vám udeleno varování. Dobre, rozumím. Odišiel som z bitvy, hneď tam. Kde si? Čo si? Kde si zmizol? Čo? Hajzli.
poďme na to. Musím dať aspoň jedného. Jedeme. Kde ideme? Už sa ukazujú. Kde som odhalený, však ma nikto nezabil, ani nikto ma nestrelil, ani nikto ma nevidel, iba naši. A tento by mohli stáť, to len nejde. A tento ide, nejde. Škoda. Aha, už sa ukazujú. Aha, už tam je. Á, skoro som ho trefil aj svojho. Sú to hajzli. Červený. Aj bože. Nie čierny, ale červený som myslel. Nie som rasista. Pekná. Opa, netrafil. Traf. Yeah, máme. Sice som stratil polovičku života aj viac, ale nevadí, máme jedného. % má hinten. Ten bude môj. Jo, je to môj. Ale hajzel ma postrelujú. Poďme. Ja. Už len 5. Aj bože, mal som počkať. Nevadí. Moje som mu niečo zobral, ale nezabil som ho do ryti. Tam je 100%. Idiot. NTT. Idiot NTT. Sír. Nikde. Ja si myslím. Jo! Tretí! Len jeden ostal. Ale toho zabijú. No, hovor. A nevadí. Toho sme zabili, bomba. Mhm. 942, ó ty vole. Ty kokos. Zorný tankista druhej triedy. Účinná palba. Ostrostrelec. Mistr delostrelec. Rváč. Ráč. Ha. Nechám si to. Som ráč. Hajzli. Poďme ďalšiu. Ježiš, pardon. Ja som jedol melón.
Musel som si grknúť. A sme poslední. Jajaj. Nikto tu nemá T70, iba ja. Ježišmari. Dúfam, že aj teraz sa mi bude dať. Aspoň jedného, dvoch. Odstrelím. A možno zase budem rváč. Vyrážime. Poďme sem. Tu mi chýba 15 000 do štvorkového tanku, ale peňazí o skúsenosti už mám. Tak aspoň na tomto videu musím dať aspoň tých 15 000 a môžem si kúpiť ten štvorkový tank. A už vyhrávame 1-0. Ako prvý, vynikajúco. Už 2-1. Už to ide. 3-1, ty vole, jak to zabilo. Ja tu iba pozerám na nich. Ale popri tom čakám. A už sa ukázal. No čo, ukáže sa mi. Christian Klang. Už prehrávame, čo vám šíbe už? Ty vole, raz vyhrávame, raz prehrávame, remíza. Petri, ty vole. Tu už musím niečo spraviť, aha. Za ukozu. Ty si slepý debil. Digona sa otočila. Padol. No už vyhrávame 7-5. 7-6. A idem tajto. Risk je zisk. Umieme pásy, boli špinavé. Ale ich tu je, jak smradov. Pekne ich dávaš. Tak nie. Ty čo robíš, ty Jožo? A jeden ide tady, jeden ide tady. Ja som aha, dobre som ho trafil.
Už má 11. Tu má 14. Yeah. Hľadám, už som aj našiel len. Jo! Ty vole, dneska mi to ide. O, ešte toho by som mohol, ne? Tak nie. Hľadaj. Ja mám možno 3%. Tak toto sme už asi vyhrali. Dúfam. Á, tam je. Už je mŕtvy. Jo! Tak tento zápas sme tiež vyhrali, bomba. Dneska mi to ide. Na vodku. Tretia trieda. Akého. Wetzlerová medaila 4. triedy. A vzorný tankista. Ďakujem. Ešte 3000, tak ešte jeden si dáme. Tento bude posledný. Na dneska už stačilo. Dun dun. Dun dun. Dun dun. A jedeme. Dúfam, že na tretie víťazstvo za sebou. A už máme tu jedného modrého, šmolka. Cookies, Potter. A 3 jednotky. Ty drž hubu. Dneska si toho povedal dosť. Mikrofón. Reproduktor. Myslím aspoň. Tak sa to volá. A už tu máme. Do rytia strina na zem. A aspoň má tento. Jo, dobre. Ochránil ma. Dík. Daniel 04 2015. Ty mu to aj neobrel. Ale som slepý. Ty vole, ty tu dávaj. Bomba, ide nám to 6-1. Idem na týchto, idem to risk. Je dobrý. To bol môj. To bol určite môj. No. Aj.
Jo, výhaj. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, ak nie, tak dislike. Dobre, čaute.